No, takže som na Drážďanoch. Mám to na vykládku 4 hodiny 7 minút podľa navigácie, takže bude to také zaujímavé. Potrebujem tam byť ideálne bez pauzy, aby som stihol vyložiť, naložiť a ešte niekam dojsť, aby som potom stihol zase vykládku na kládku. Nech som do piatku na vykládke. A masaker, ako vždy. Stojí to tu auto na aute. Ja som tu takto, akože ráno potom si kúsok cúvnem, vedľa mňa tu na... Už sa ďalej moc nikto nepostaví, lebo tu už sa stáča nafta potom. Takže ja som tu akurát na kraji, takže si cúvnem a prejdem cez osobáky. Ale akože masaker. Je to náročné, chýba strašne veľa parkovacích miest a takto to potom dopadá. Zostala mi ešte akože hodina 41 do desiny, alebo 40 minút do deviny, ale neviem, no do priemyselky sa mi nechcelo, išiel som na Drážďany s tým, že až bude voľné, tak odstavím, až nie, tak prejdem ďalej a budem hľadať na 14. A našťastie bolo, takže dopadlo to lepšie, než som čakal. 20:03, takže 9 hodinový odpočinok a utekám na vykládku.